ako viacerí z vás určite vedia, koncom roka 2010 vznikol Speedway klub Žarnovica. Dal si za cieľ zvýšiť úroveň činnosti na Žarnovickej a tým pádom aj v slovenskej plochej dráhe. Pred sezónou 2011 usporiadal prezentáciu slovenského ligového plochodrážneho tímu a z ostrých filmového záznamu z nej sme v našej relácii odvysielali v marci v tomto roku. Prvým podujatím Speedway klubu Žarnovica bolo stretnutie družstiev Slovenska a Českej republiky v Jadranskej lige 10. apríla 2011. 6 mesiacov rýchlo ubehlo a na programe bola rozlúčka so sezónou o pohár primátora. Skrátený záznam z nej vám teraz prinášame. V 2011 Speedway klub Žarnovica usporiadal spolu 5 podujatí. 3 z nich boli súčasťou Jadranskej ligy. Slovensko za pomoci zahraničných hostí
vyhrálo doma nad Chorvátskom a Slovinskom. Prehrali sme ale s Českou republikou a vo všetkých stretnutiach na dráhach súperov. V tabuľke sme skončili na 4. mieste. Speedway klub okrem toho odštartoval tradíciu organizovania medzinárodných majstrovstiev Slovenska spojených s memoriálom Ladislava Eliáša. V roku 2011 sa ich zúčastnilo 16 pretekárov z 8 krajín. Po 20 kvalifikačných jazdách sa víťazom memoriálu stal Tomáš Suchánek z Pardubíc. Medzinárodným majstrom Slovenska sa po ďalších semifinálových jazdách a záverečnom finále stal Norbert Magoši z Maďarska pred Suchánkom a ďalším českým pretekárom Martinom Málekom, inak členom slovenského ligového týmu. Bodku urobila 22. októbra rozlúčka so sezónou o pohár primátora. Preteky mali 16 jazd, z toho 4 atypické. V nich sa jazdilo opačným smerom, vpravo, v dvojiciach na jednej motorke. Raz bola súčasťou jazdy výmena zadného kolesa a na ostatok to bola jazda na zadnom kolese. Zvíťazili Pardubice pred Březolupmi a Žarnovicou s Jánom Halabrínom, Slovincom Matijom Duhom a Rakúšanom Fridrichom Valnerom. Vo štvrtom náhradnom družstve štartoval ešte domáci Tomáš Kiss. Po pretekoch sa pretekári venovali fanúšikom, ktorí si chceli vyskúšať jazdu na pretekárskej motorke. Áno, máme tu jazdou, ktorý nás zabili z okruhu, to je naša pisa. Václava Milíka, Vítala Šturmu, Fritza Valnera. Naťo, odštartuj! Martin Málek sa chystá teda k úplne poslednému štátu v sezóne. Je to za dvíľa, ale to je to sviečka. Thank you.
Beautiful. Hey. Why you didn't tell us? We fucking win. What your sport? You to have? He was first. Takže všechno je možný si hrát, pojďte.